Sieťový biznis je biznis duplikácie. A preto mi nevadí, keď aj dostávam nie. Pretože ja musím naučiť aj tých nových ľudí, že nie je súčasťou nášho plánu. Viete, čož býva častokrát najhoršia? My máme tendenciu urobiť všetko, že mať 100% úspešnosť. A je dobre mať 100% úspešnosť, čo myslíte? S novými ľuďmi, keď ich zaučate? Nie. Kvôli čomu? Lebo to bude neuveriteľné. Lebo ja vám poviem presne, čo sa mi stalo. Išiel som s ľuďmi do terénu a čím som bol lepší, tak tým som mal samozrejme lepšiu úspešnosť. A išiel som s ním do terénu, dostali sme 5-krát áno a on išiel potom sám a dostal 5-krát nie. Čo bolo v jeho hlave? Že toto ja nedokážem, na toto nemám. Ja nie som tak dobrý ako Marian. Radšej nebudem mať 100% úspešnosť, budem mať kľudne 80, 70% úspešnosť. Ale nech to dokážu robiť ďalšie desiatky alebo stovky ľudí.